Aké máte okná doma vy? Absolútnym trendom sú bezrámové okná. Rámy okien sú skryté vo fasáde a zostáva vám už len ničím nerušený výhľad. Ponúkajú veľmi veľa možností v modernej sklenenej architektúre. Po druhé, drevo-hliníkové okná. Výhodou týchto okien je ich bezúdržbovosť, perfektné tepelno-izolačné vlastnosti, najmodernejší dizajn a perfektné možnosti kombinovateľnosti farieb v interiéri, ale aj v exteriéri. Po tretie, plastovo-hliníkové okná. V dnešnej dobe sú to už dokonalé prepracované okná s minimalistickým dizajnom. Majú nízke rámy pre viac denného svetla a perfektné tepelno-izolačné vlastnosti. No a na záver, najčastejšie plastové okná. Výhodou plastových okien je ich odolnosť voči poveternostným podmienkam, jednoduchá údržba a spoľahlivé vlastnosti. Pre viac užitočných tipov do vášho bývania nám dajte follow.